Úprimne vám poviem, že toto video na jeden záver je pre mňa skôr utrpením, pretože mám v ruke tablet, ktorý je nástupcom Huawei MediaPad M1 a nedá sa povedať, že by bol vo všetkých smeroch lepší. Je to skôr takmer rovnaký tablet s pár rozdielmi, rovnaký displej HD-čkový 8-palcový, procesor dokonca slabší, 1.6 štvoriadrová oproti 1.2 štvoriadrová oproti 1.6 štvoriadrovej v tomto prípade. Obidva ponúkajú podporu SIM kartie, takže sú to LTE tablety. Ja toto odblokujem, aby mi sa mi to náhodou nezhasínalo stále. Máme tu ultra úsporný režim, ale pri zasunutom displeji to vlastne aj v tomto prípade viete vypnúť všetkým aplikáciám prístup k dátam. Môžu byť len na Wi-Fi a skrátka tá úspora energie nemusí byť v zhasnutom stave pri tablete až taká drasticky rozdielna. Máme tu novší Android 4 štvorku, aj tá nadstavba Emotion UI je trošku novšia, ale tých rozdielov medzi nimi je tak strašne málo, že sme ich museli pracne hľadať. No a ešte tu mám rozdiel v nabíjačkách. Tento tablet sa dodáva s 2-amperovou nabíjačkou, takže sa pomerne rýchlo nabije. Ja ho aj rozsvietím, aby ste videli, že ja ho odblokujem. Pardon. Aby ste videli, že to je naozaj to isté. 2-amperovou nabíjačkou však M1 nabijete oveľa rýchlejšie než 1-amperovou tento model s rovnakou batériou. Je širší, tento je užší a dlhší, ale tá dĺžka je opodstatnená tými reproduktormi. V polohe na ležato sa dá povedať, že tento je teda širší, tento je zase vyšší, ale dá sa hlavne manipulovať skôr s tou šírkou, pretože sa to potom horšie drží v rukách. Tento prístroj s rovnými bočnými stenami sa drží pohodlnejšie, ten starší. Skrátka, ja stále preferujem M1, ktorá je možno trošku staršia a neponúka aktualizáciu na 4.4 Android ani na nové Emotion UI, novú nadstavbu. No ja v prípade tabletov aj tak nepotrebujem stále nejaké aktualizácie. Tam skôr nainštalujem aplikácie, ktoré denne používam. Mám to ako nejaké obývačkové zariadenie. Všetci to dobre poznáte, hlavne všetci používatelia tabletov. Ak mám byť konkrétny, tu máme nejakú tú LEDku navyše. Fotoaparát je stále bez LED blesku, patrí k priemeru, už tu nemá možnosť odňatia tej spodnej steny, kde mám SIM kartu a pamäťovku, teraz sa už ukrýva pod takýmito dvierkami. Je to trošku praktickejšie, no verím, že sa nebudú samovoľne otvárať. Tablet poslúži aj na telefonovanie, tam sme mali stereo repro, tuto máme iba jeden reproduktor a naozaj je úplne jediný, takže ten poslúži v tichom režime aj na telefonovanie a zase v hlasnom na počúvanie hudby, sledovanie filmov, hranie hier a podobne. Keďže je to Huawei prístroj, horná lišta je veľmi vydarená, máme tu reguláciu hlasitosti, takéto skratky, samozrejme keď ich potom podržím, napríklad túto Wi-Fi môžem podržať a dostávam sa do nastavení Wi-Fi siete a priamo aj do nastavení celého tabletu. V informáciách sa nachádza MediaPad T180 Pro, ale už v obchodoch niekedy to pročko vynechávajú, takže to nie je úplne smerodajná informácia. Máme tu bigovú ramku v oboch prístrojoch aj v M1-tke, 800 na 1280 displej. V tomto prípade však hovoríme o 16-gigovej verzii s reálne dostupnými asi 11 GB dostupného priestoru. A toto máme 8-gigovú verziu s asi 4,7 GB pre ukladanie aplikácií. A to je asi najzásadnejší rozdiel, ktorý hovorí vlastne v prospech nového modelu. Je len na vás, či tam budete mať pár aplikácií a potom na pamäťovej karte filmy, hudbu a tak ďalej, alebo chcete tých aplikácií mať viac, chcete tam mať aj navigáciu, Facebook, všetko možné, vtedy je naozaj tých 5 GB málo a uvítal by som radšej 16 GB verziu. Emotion UI tu je 2.3, verím, že tu bude update na 3.0, ale nesľubujem vám ho, 4.4 Android. V položke sieťové aplikácie môžem určiť, to som už aj naznačoval, ktorá aplikácia bude využívať dátové prenosy na SIM karte, ktorá Wi-Fi, prípadne môžete úplne vypnúť prístup k dátam daným aplikáciám, je to výborná vec. Pozor však na to, keď si doinštalujete aplikáciu, tak v sekcii chránené aplikácie máte možnosť dokonca aj vypnúť, alebo teda chrániť aplikáciu tak, že sa nevypne na pozadí po zhasnutí displeja. Pozor však na to, keď si doinštalujete aplikáciu, tak môže byť táto aplikácia vylúčená z tých chránených aplikácií a vy to musíte zapnúť.
Potom sa vám tam zobrazujú upozornenia, že pozor, zabezpečte, aby tá aplikácia nebola zatváraná tým systémom automaticky, ale v časti chránenej aplikácie ju povolte, aby mohol napríklad Dropbox pre upload fotografií na server pracovať aj v zhasnutom displeji alebo pri zhasnutom displeji. Takýchto nastavení je tu viacero, páči sa mi napríklad v nastavení zobrazenia, regulácie teploty farby, pretože je to také trošku do modro-červená, je to lepšie to posunúť do teplejších farieb, to je lepšie aj pre oči, takže môžeme to zmeniť na teplejšie farby a večer sa to potom lepšie číta. Tuto máme tu spomenutú LEDku, môžeme ju ovládať. Skrátka, dobre, je to taký normálny tablet, ktorého recenziu písal kolega Matej. Nájdete na ňu link niekde dole pod videom. Určite si to pozrite, máte tam aj fotografie, aj porovnávacie fotografie s tým druhým tabletom, s tou M1. Neviem cenovku, zatiaľ sa nepredáva, tipujem cez 200, no konkurentov je v tejto oblasti už viac než dosť, takže ja vám ten tablet ešte nakoniec ukážem. Tu máme audio jack, v tejto časti máme reguláciu hlasitosti a vypínač, takisto tie chránené konektory pre SIM kartu a pamäťovú kartu. Mikro USB je otočené tak, že má širšiu stranu hore. Máme tu aj mikrofón pre telefonovanie. No a táto bočná stena je prázdna. Zozadu to veľmi pripomína prvý tablet od HTC, HTC Flyer. To isté platilo aj pre tú M1-ku. Spredu skôr Samsungy. No ale tak, dneska už je to všetko na jedno kopito a človek ani nevie, čo sa na čo podobá. Ešte v zhasnutom stave vám chcem ukázať typickú Huawei lištu. Pardon. Ktorú vysuniete a máte tu vstup do kalendára, kalkulačky, svetla alebo hodín. To svetlo musíte vidieť, pretože nejde o aktiváciu LED blesku ako na smartfónoch Huawei alebo Honor, ale ide o, pardon, to sa robí takto, o svietidlo, ktoré využíva podsvietenie displeja. Tak to môžete regulovať tú intenzitu v noci. Taká zaujímavosť, ale ono sa to niekedy môže zísť. Idem potom domov, ešte keď zhasnem obrazovku a rozsvietím, tak uvidíte, že takto môžete rýchlo spustiť fotoaparát, ako je to napríklad na iPhone-och alebo iPade. Nuž, fotoaparát priemerný, nič zvláštne, je to skrátka taký normálny tablet, ktorý osloví hlavne podporou SIM karty, Wi-Fi verzia zrejme ani nebude dostupná, a teda aj podporou LTE. Je teda možné, že sa objaví aj u mobilných operátorov a my ho vlastne ani nemôžeme nejak odsúdiť za niečo, je to taká normálka. Viac detailov už v spomínanej recenzii. Majte sa pekne, nezabúdajte, že toto je Huawei, takže všetko sa nachádza na domácej obrazovke, môžete tu vytvárať priečinky a keď už si budete robiť poriadok, lebo tam tých aplikácií bude milión za sebou a nemáte tu žiadny vstup do nejakej tej ponuky, tak keď vytvoríte nejaký ten priečinok, ja skúsim podržať, toto nebude ono. Ako vytvorím priečinok? Skúsim spojiť napríklad Feedly a QuickPic. Vytvoril sa priečinok, ten môžem premenovať, to už je samozrejme jedno. A tu máme plusko a môžete do neho nahádzať priamo všetky aplikácie. Pardon, ja klikám stále zle, lebo to mám z boku. A tu máme zoznam všetkých aplikácií a jednoducho iba odsvaknete, že tuto tam chcem, tuto tam chcem, tuto tam chcem a máte pokoj. Takže to umiestňovanie aplikácií v novom prístroji do priečinkov nie je nakoniec také zdlhavé, ako sa vám môže zdať. No, a to bola posledná pikoška. Ak by som náhodou ešte niečo objavil, ja sa ešte ozvem, ale myslím, že to tak nebude. Majte sa pekne, sledujte naše videá na jeden záber a vidíme sa aj na budúce. Dovidopo.